rádio vám predstavuje slovenských hokejistov. Ahojte, tu je Jožko Šumpel, pozdravím všetkých poslucháčov Fan rádia. Tak určite. Aký je tvoj najväčší hokejový okamih? Tak určite sú to víťazstvá po zápase a hlavne tiež, keď sme vyhrali tie majstrovstvá sveta, alebo keď sme skončili tretí, tak to boli určite také tie najväčšie mety. Kedy si začal s hokejom? Tak začínal som ako 7-ročný, bolo to v Nitre a tam som sa pomaličky začal chodiť na hokej, učiť sa a pomaly to išlo ďalej. Mal si v detstve hokejový vzor? Kto ním bol? Tak určite, keď som vyrastal v Nitre, tak to bol Iča Hrtús a keď som pozeral takto slovenskú reprezentáciu, tak buď to bol Daro Rusnák alebo Igor Liba. V ktorých hokejových kluboch si hral počas svojej kariéry a na ktorý z nich najradšej spomínaš? Neviem, no podľa mňa ja som mal zatiaľ na kluby šťastie a všade, kde som bol, tak som bol spokojný a všetko prebiehalo dobre. Čo pre teba znamená účasť v reprezentačnom tíme? Tak znamená to strašne veľa. V prvom rade reprezentovať Slovensko, reprezentovať svoju rodinu a pomôcť tejto krajine dosiahnuť čo najlepší úspech. Čo pre teba znamenajú majstrovstvá sveta na Slovensku? Tak určite má to o tú nejakú tú iskru viacej a predsa len pred domácim publikom je to také, dá sa povedať, že vyznamenanie. Máš gól, na ktorý nikdy nezabudneš? No, neviem presne, ale ja som rád po každom góle, ktorý dám a z každého sa teším a ako som povedal, že hlavne z každého víťazstva mužstva. Aký je tvoj rituál pred zápasom, prípadne talizman? Nemám nič také, no možno, že sa snažím trošku dodržiavať tie veci, tú rozcvičku pred tým zápasom nejak, ale nemám nič také špeciálne. Len jedno rádio fandí naplno. Fan rádio fandí hokeju. Tak určite. Otázka, ktorú dostávate pravidelne, čo pre vás znamená účasť v reprezentácii?